Liar, what a liar you are. Liar, what a liar you are. 365 days a year you keep on lying to me. 365 days a year you keep on lying to me. Yeah, just because of you wanted my food to desire. Bye, babe. Tomorrow I go higher, 'cause you're a liar. New Life, ty máš nový single. Čo to znamená? Nejaká veľká zmena v živote? Nový život? Vieš čo, idem byť tátom, takže podľa mňa to je dosť veľa na to, že to môžem nazvať New Life, aspoň teda pre mňa určite. Ale to je veľká zmena byť tatom. Myslím si na to pripravený? Myslím si, že áno. Špeciálne po 15 rokoch v muzicírovaní a v takom tom cirkusanskom spôsobe života to bude podľa mňa určite celkom taký ako posadím sa na stoličku, si myslím, spomalím a tieto veci, takže... No to nie som si taká istá, či úplne spomalíš. Hudobne, tak jasné. som to myslel. Že jednoducho na prvom mieste bude dieťa. Tak dobré, ale venujeme sa teraz tvojmu novému singlu. Aká bola inšpirácia? Veľmi to s ním súvisí. Toto bola inšpirácia. Je to pesnička, ktorá je venovaná nášmu budúcemu baby a New Life je čisto iba o tom, ako si možno uvedomujem, že niektoré veci sa zmenia a že sa niektoré priority prehodia. Takže inšpirovaná bola 100% týmto. Ja ti to prajem, užívaj si to, ale teraz budeme si hrať tvoju pesničku New Life, tak pozdravíme ešte nejako špeciálne Ja verím rodičov tomu, že budúcich. Ja len dúfam, že sa tá pesnička bude páčiť a je to presne na túto tému, že prosto priority sa niekedy prehodia a to je celé. Radšej akože hudbu píšem, ako nerozprávam, takže nech sa páči New Life. New Life a Martin Harich v Rádiu Slovensko. The waters are deeper than used to be. Colors are brighter too. What if we brushed a new life for you and me, and pointed our way right through? Soon our hearts will open wider, release our tiny universe. Coming, wherever we're going. Rádio Slovensko. Každým slovom vyladené.